Rozpočet verejnej správy vymedzuje hospodárenie stoviek organizácií. Hovorí o tom, koľko peňazí štát plánuje použiť na ich prevádzku, ako napríklad náklady na energie, pohonné hmoty, na mzdy pre vyše 400 000 zamestnancov, ale aj o tom, koľko kilometrov diaľnic sa má postaviť. Základnú zložku rozpočtu verejnej správy predstavuje štátny rozpočet. Definuje príjmy a výdavky vlády, ktorá hospodári s viac ako polovicou výdavkov celkového rozpočtu verejnej správy. Štátny rozpočet musí byť schválený parlamentom vo forme zákona a pre jeho obrovský záber a dopad na veľkú časť spoločnosti mu patrí titul Zákon roka. Samotný zákon o štátnom rozpočte má len pár strán, ale hlavne 6 príloh. Bilanciu príjmov a výdavkov štátneho rozpočtu, príjmy a výdavky kapitol štátneho rozpočtu, výdavky štátneho rozpočtu na realizáciu programov vlády Slovenskej republiky, dotácie obciam a vyšším územným celkom a rezervy štátneho rozpočtu. Parlament zákonom o štátnom rozpočte schvaľuje na nasledujúci rok príjmy, výdavky a schodok štátneho rozpočtu. Rozpočty ostatných subjektov, ktoré tvoria súčasť rozpočtu verejnej správy, sa pripravujú v rovnakom čase ako zákon o štátnom rozpočte. Cesta k štátnemu rozpočtu, respektíve k rozpočtu verejnej správy, je veľmi dlhá a v parlamente sa vždy koncom roka odohráva len posledné dejstvo. Aj preto príprava tohtoročného rozpočtu začala už v januári minulého roka. Vtedy Ministerstvo financií, ktoré za prípravu rozpočtu zodpovedá, začalo s prípravou východísk rozpočtu verejnej správy. Tento dokument obsahoval určenie podielu schodku rozpočtu verejnej správy na HDP. Od roku 2016 nahradil východiská rozpočtu dokument zvaný Program stability, kľúčový materiál predkladaný Európskej komisii, do ktorého sa včlenili všetky dôležité informácie potrebné pre zostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy. Ministerstvo financií riadi práce a usmerňuje vypracovanie návrhu rozpočtu verejnej správy, osobitne štátneho rozpočtu. Po schválení programu stability, zvyčajne v máji, začínajú rokovania o budúcoročnom rozpočte. Vláda o návrhu rozpočtu rozhoduje spravidla do 30. septembra. Následne ho vláda predkladá Národnej rade najneskôr do 15. októbra. Tvorba rozpočtu nezačína od nuly, ale odráža sa od minuloročného rozpočtu. Nie je to známka pohodlnosti, ale skutočnosti, že väčšina výdavkov štátu je stanovená zákonmi prijatými už v minulosti. Ak teda existuje zákon, na základe ktorého sa mesačne priznávajú prídavky na dieťa, v štátnom rozpočte musí byť uvedená celková suma tejto dávky, pripadajúca na všetky deti. Tých viac ako 300 miliónov eur ročne musí byť použitých na tento účel. Zároveň vláda ani parlament nemôžu jednoducho pri schvaľovaní rozpočtu zmeniť hodnotu dávky. Poslanci by najprv museli zmeniť zákon o prídavku na dieťa. Ak by sa nepodarilo zákon o štátnom rozpočte schváliť do konca roka, bude štát hospodáriť na základe rozpočtu predchádzajúceho roka. Vtedy hovoríme o rozpočtovom provizóriu. Zostavovanie rozpočtu verejnej správy a hlavne určenie cieľového schodku nie je vecou len politického rozhodnutia aktuálnej vlády. Zostavenie rozpočtu je limitované pravidlami, ktoré sú nastavené na úrovni Európskej únie a eurozóny, na ktoré reaguje aj domáca legislatíva. Slovenský parlament preto prijal zákon, ktorý hovorí, že rozpočet verejnej správy má byť vyrovnaný alebo prebytkový. Rozpočet verejnej správy sa považuje za vyrovnaný, ak je štrukturálny schodok rovný alebo nižší ako 0,5 HDP. Štrukturálny schodok je schodok verejnej správy, ktorý je upravený o vplyv hospodárskeho cyklu a v ktorom nie sú započítané jednorázové príjmy ani výdavky verejnej správy. Zároveň bol na Slovensku prijatý ústavný zákon o rozpočtovej zodpovednosti, takzvaná dlhová brzda. Nastavuje prísne pravidlá pre limit dlhu verejnej správy a penalizáciu za jeho nedodržanie.